Ahojte, toto je naša škola. Základná škola Milana Rastislava Štefánika v Ivánke pri Dunaji. O chvíľu sa začína naša najobľúbenejšia hodina. Tak poďte rýchlo. Už bude zvoniť. Mapa nám už napovedá, začína sa Klasiveda! Dnes sa nám predstaví naša obec Ivánka pri Dunaji. Na mape ju ľahko nájdeš, keď na juhozápad Slovenska pôjdeš. 12 kilometrov od nášho hlavného mesta je tu vyznačená v našej obci cesta. Počtom obyvateľov je Ivánka 5. najväčšia obec, patrí do okresného mesta Senec. S mapou pracovať už vieme, no všetko tam nenájdeme. Ivánky, vie niekto, čo znamená, prečo je tu mohyla, aké sa k nej viažu mená? Čo to všetko naša obec, čo tu všetko zažila? Ste zvedaví? Vstúpte s nami do kroniky dejí, do časov zlých, aj do časov slávy. Hej ho, jen pěkně za sebou. Hej ho. Počkaj, a ty si kto? Ivánsky siser. Chce mi s vami. Nechce sa mi skrývať na letisku medzi lietadlami. Vezmeme ho? Tak poď. Hej ho, jen pěkně. Tak ako? Píše sa rok 1209, 13. storočie. Naša obec sa volala Joan. Som uhorský kráľ Ondrej II. A tebe, šéfe Svätojurský, dávam tieto osady za tvoju oddanosť a tvoje zásluhy. Sú to krásne lúky, tam sú čeky, nedaleko tečie Dunaj, dobre sa o tento kúsok Uhorska, dobre sa on staraj. Ľudia poctivo pracovali, dobre si žili, až kým Tatári všetkých nezobili. Pozor, Tatári! Joan, zlé časy ti nastali. Po Tatároch hlad a choroby životy si brali. Smutný pohľad na osady, keď nemá kto žať a sadiť. Netrvalo dlho, moji milí, a ivánske územie na pozvanie Nemci osídlili.
Nemci? Píše sa 14. storočie. Naša obec sa volala Ivant. Aber das ist wirklich ein sehr schönes Land. Wir werden hier wohnen. Unser Dorf wird Ivant heißen. Ja, gut. Ivant. Píše sa 16. storočie. Naša obec sa volala Iváni. Jaže Bože, strach veľký. Padli Turci na Poniky. Na Poniky aj na ostatné územia Uhorska. Čo s nami bude, keď nás obsadia Sulejmanovské vojska? Jaj, Turci, pomoc! Vaďok. Som Gašpar Cerédi, mocný a tvrdý a každého Turka na prach rozdrvím. Rozhľadňa proti Turkom bude hore v kostole. Tú strechu zhodiť? Nech je to holé. Táto ovec sa bude volať Iváni. Iváni. Po vojnách bolo všetko vyplienené. Kto Ivánske pánstvo získal, hneď vám rozpovieme. Píše sa 17. storočie. Naša obec sa volala Aichen. Som vicepalatín Leonard Amadé. Postavím si letohrádok v tejto vojnami zničenej osade. Nasadím tabak, kukuricu a odpredám kupcom polovicu. V týchto časoch sa tu vystriedali všelijakí páni, medzi inými Ajrod Mahola. Hospodarilo sa lepšie aj horšie. Na najväčší rozmach obce prinieslo až ďalšie storočie. Píše sa 18. storočie. Naša obec sa volala Ivanka. Som gróf Anton I. Grasalkovič. Tento Amadejho letohrádok je mi na nič. Na kaštiel krásny ho prestavím. V záhrade pomarančovníky vysadím. Poteší sa veľkej pozornosti, veď víta len urodzených hostí. Školstvo a umenie v obci podporím. Aj katolícky kostol opravím, nech ozýva sa z neho čistá melódia. Nech žije dlho naša panovníčka Mária Terézia. Kostol svätého Jána Krstiteľa je našou národnou kultúrnou pamiatkou. Jeho 800-ročná história ukrytá je pod omietkou. Soby svätého Floriána a svätého Donáta obec pred požiarmi ochraňovať mali. Koho to viac zaujíma, ten sa dopátra, že sochy sa spred kaštieľa presťahovali. Na námestí svätej Rozálie stojí súsošie svätého Jána Nepomuckého. Prečo tu je? Kto vie? Anton II. Grasalkovič, ten nám o tom povie. Vracali sme sa z polovačky v dobrej nálade, keď sa zrazu naša loďka začala hojdať na vode. Pomoc! Pomoc! Kričali sme z plnej sily, no malý Dunaj zúril ďalej ako divý. Neunikneme nášmu osudu krutému. Modlíme sa k svätému Jánovi Nepomuckému. Svätý Ján, zachráň nás! Už vie v loďke vody popáš! Všetci sa tu utopíme! Zachráň nás! Dobre sa ti ho vďačíme! Zázrak! Zázrak! Ďakujeme! Za našu záchranu v poslednej chvíli túto sochu vzďaky sme mu postavili.
Píše sa 19. storočie. Na námestí svätej Rozálie stojí aj kaplnka s rovnomerným názvom. Prečo tu je, kto vie? Anton III. Krasalkovič ten nám o tom povie. Starý otec, aj otec môj nebohý, kázal mi vždy postarať sa o chorých. Mor zasiahol ako blesk. Umrelo už ľudí 6. 6! Choroba sa rýchlo šíri, ľuďom dochádzajú sily. Svätá Rozália, zachráň nás! Na svätú Rozáliu sa epidémia konečne unavila, vďaky k nej tu obec kaplnku peknú postavila. Ďakujeme! Na stavbu som materiálu veľa dal, staval každý, kto mocné ruky mal. Vráťme sa ešte ku kaštielu, Terka. Nespomenúť udalosť, ktorá sa tu stala, bola by škoda veľká. Keď umrel posledný Krasalkovič, kaštiel odkúpil Michal Obrenovič. S Ľudovitom Štúrom si v politike dobre rozumeli, tajne sa v tomto kaštieli stretávali. Píše sa rok 1919, 20. storočie. Naša obec sa volala Ivánka. Po skončení prvej svetovej vojny nebol život v našej vlasti pre jej obyvateľov hojný. Z tejto poroby nám nepomôže veruník, len náš minister vojny, generál Milan Rastislav Štefánik. Veriť, milovať, pracovať. Pamätajte si tieto slová múdre. Musíme za svoju slobodu bojovať a nezdávať sa, aj keď nás niekto udrie. Na okraji Ivanky sa veľká tragédia stala. Nášho velikána navždy vzala. 4. mája v týchto miestach spadlo lietadlo, že v ňom bude sedieť Štefánik. Komu by to vtedy napadlo? Na tomto mieste dnes stojí mohyla malá, ktorá nám ale veľkú osobnosť pripomínala. Pamätník padlým v prvej a druhej svetovej vojne pripomína nám časy veľmi nedôstojné. Veľká vďaka patrí aj tým, ktorí svoj strach premohli a v núdzi nám pomohli. Počas druhej svetovej vojny nás Ivančania dobre ukryli, ináč by nás nepriatelia našli a zabili. Od roku 1948 sa naša obec volala Ivanka pri Dunaji. Odvtedy už prešla väčšnosť sela, v našej obci zmenilo sa veľa. Ľudia si tu v mieri nažívajú, Ivanka pri Dunaji radunajú. Treba, o chvíľu nám zazvoní. Už nastala naša trieda, už sa končí vlasti veda. Bude koniec hodiny. Ďakujem za krásnu chvíľu do histórie.